Koľko peňazí si v živote asi rozdal? Lebo o tebe je známe, o tebe je známe, že viac ako 20 rokov podnikáš, 30 rokov 30. pomaly podnikáš a viac ako 20 rokov, nazvime to, že robíš charitu, že tu dáš peniaze, tu niečo zaplatíš, tam niečo zaplatíš, potom nejaké modré z neba. A ja musím povedať, že ja si pamätám našu úplne prvú kampaň, keď nám nejaká pani napísala, že pred 20 rokmi si ju v noci v daždi na štedrý deň zobral, keď si išiel z Pezinka a ona stopovala niekedy na štedrý večer v noci. Tak v podstate tam to nejako začalo, alebo? Nie, tak ja som vyrastal v nejakých bohatých pomeroch a uvedomoval som si hodnotu peňazí, samozrejme, alebo bohatstva. A vtedy som si povedal, keď som bol mladý, že keď vyrastiem, že chcem byť bohatý, že chcem byť úspešný. A to bol taký hnací motor môj. No a ja som vyrastal so starou mamou. Ona bola veľmi udražená. A hovorila mi... Povedzme, že ona bola účtovníčka povolaním, ak si spomínam. Nebola účtovníčka. Ale? Ona mala židovské líceum, mala štátnice z angličtiny, francúzštiny a nemčiny a bola, jej otec bol správca, šafáš, tomu hovorili tam, správca statku, také veľkú statku nejakého statkára. Dneska by to bol generálny riaditeľ agropodniku, ano, takže takto. No, vyrastal si s babičkou. A vyrastal som s babičkou a tam mi povedal, že vždy sa musíš podeliť, že proste s tým systémom, áno, že proste s vesmírom alebo čímkoľvek. Proste keď ti vesmír nadelí alebo proste dostaneš niečo k tebe príde, tak s tou energiou sa musíš podeliť, čiže... Že čas peňazí vždy áno, máš... treba dať. A dať, sa pýtam, koľko, že okolo tých 5-10% je akože správne dať. Tiež nemáš dávať viacej, lebo to už je potom, to už je proti tebe, proti tvojej rodine. Kedy si asi začal dávať? Hneď do začiatku. Keď som vlastne zarobil tie prvé peniaze ako mladý chalan, ale prvé také vypuklé to bolo, keď, teraz neviem, sa Úsmev ako dar sa to volalo, alebo niečo také podobné, v televízii RTVS, teda vtedajšia STV, alebo vtedy to ešte bolo to ČSTV, áno, to robila prvý rok, a ja som to videl na Rakúšanoch, to bolo Svetlo do tmy, to robili Rakúšania vždy, a to bežalo a ja som sa pýtal v termine, čo to tam je, lebo vidím, že familia Schmidt, 1000 šilingov, taká familia, neviem, 500 šilingov, neviem, čo to je. Že to tak ľudia dole pri... na lište bežalo. Áno, a že čo to je, tak a mi vysvetovalo, že tí ľudia sa podelili teraz v čase Vianoc, je silná spolupatričnosť, že ľudia to proste posielajú tým, ktorí nemajú. Uh-huh. No a tak ja som vtedy zobral prvýkrát 100 000 korún, treba si uvedomiť, že to je rok 90. Čo to aké by dnes asi 100 000 eur? No viacej. Aj viacej. Viacej, preto lebo za 200 000 korún sa predával dom vedľa, na Smetanovej ulici za 200 000 v tom čase. 200, dobre, 250. 250 000 bol v ponuke dom pri parlamente na Smetanovej ulici. Čiže ty si darodoval 100 000 komu? 100 000 som dal na Úsmev ako daru. Dobre, teraz... Takže to boli také prvé veľké peniaze, ktoré som tam dal. A odhadom za celý ten život doteraz si koľko asi daroval peňazí? Ja viem, že to sa nedá, lebo ty si podľa mňa ani nepamätáš všetko. Nie. Nepamätám, to ide v kuse. To je do dnes deň, to ide v kuse, takže... Veľa. No. Tak asi viac ako 1 000 000 eur. Ježiši Kriste. Podstatne viac.